Zdravím a vítam vás pri ďalšom videu, tentokrát o jednom z najzaujímavejších zvierat na svete, a to vidre morskej. Vidra morská je najväčšia zo všetkých vidier a môže vážiť až 45 kg. Pod vodou vydržia bez nádychu až 5 minút a dokážu sa potopiť až do hĺbky 40 metrov. Žijú v skupinách nazývaných rafty. Tieto skupiny môžu mať až 100 jedincov. Pri spánku sa držia za ruky, aby ich prúd neodniesol. Vidry morské sa omotávajú chalohami, aby zostali na mieste počas spánku. Kaluhy, ktoré vidry ochraňujú, produkujú kyslík a absorbujú oxid uhličitý, čím pomáhajú bojovať proti klimatickým zmenám. Ich srst je tak hustá, že voda sa vôbec nedostane až k ich pokožke. Aj pri úplnom ponorení ostávajú ich telá suché. Indiáni z pobrežia Severnej Ameriky ich nazývali duchmi mora a verili, že majú magické vlastnosti. Vidry morské obmedzujú populáciu morských ježkov, čo pomáha udržiavať chaluhové lesy, ktoré slúžia ako úkryt pre mnohé morské živočíchy vrátane rýb. Niektoré vidry majú obľúbený kameň, ktorý si uschovávajú v bruchovom vrecku celé roky a používajú ho na rozbíjanie tvrdých škrupín. Sú jedným z mála zvierat, ktoré používajú nástroje, ako napríklad kamene, ktoré využívajú teda na rozbíjanie mušlí alebo aj morských ježkov. Majú výnimočne citlivý čuch, ktorý im pomáha nájsť potravu pod vodou, aj keď ju nevidia. V 19. storočí klesol ich počet kvôli lovu kože na menej ako 2000 jedincov, ale teraz ich je opäť viac ako 100 000. Samice sú tehotné približne 6 mesiacov a môžu odkladať narodenie svojho mláďata, až kým nie sú podmienky ideálne. Mláďata sú narodené s extra hustou srsťou, ktorá ich drží na hladine ako prírodný plavák. Pokiaľ sa nevznášajú na hladine, tak často a radi spia na matkinej hrudi, kým matka pláva na chrbte. V niektorých oblastiach, ako je Aliaška, sa vidry morské naučili, že rybári často zahádzajú odpadky z ulovených rýb. Vidry ich potom zbierajú. Sú aktívne počas dňa aj noci, ale ich lovecká efektivita sa zvyšuje za súmraku alebo v noci. Vidry morské sú extrémne náchylné na olejové škvrny. Ak sa ich srsť zašpiní olejom, strácajú izolačné vlastnosti a môžu zomrieť na podchladenie. Stali sa ikonickým symbolom ochrany prírody a upozorňujú na dôležitosť udržiavania zdravých ekosystémov. Vidry morské sa často hrajú, kotúľajú sa, lovia si navzájom chvosty alebo fúkajú bubliny pod vodou, čo je dôležité na precvičovanie zručností potrebných na lov. A aj keď sú jedným z najroztomilejších stvorení na svete, pri boji majú niekedy veľmi prekvapivé techniky.